Čaute, dnes je perfektný deň, slnko svieti super, hlavne že je voľno, ale fúka kosa je riadna, no, ale super, už zajtra sa to má pokaziť a potom má byť ešte horšie. Ale dnes mám za sebou šalmu zubatú! To je zubač trhač. No. Ešte sezóna poriadne nezačala, že tí hajzli už behajú, svine. Ukážem vám, aký je toto skokan, lebo on sa strašne teší, keď môže skakať. No poďme, ideme skakať. Hop! Hopa! A dolu! A hore! Hop! Super, no poď! Tu pojeme cez vodu, kade sme to išli, poď! Energii mám. Poďme. A ideme. Kamzik. A poďme. Puma! A teraz zlatý klinec programu, poď sem, ideme kopať. Kopaj, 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 no kopaj tu, kopaj, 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 rýchlo, tu, kopaj, kopaj tu, tu kopaj, tu, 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 kopaj. Hlavný kopač. No, zhodil som 6 kilo a idem odskúšať, ak sa nebude teraz kopať, ale tá u tých bagánžov a u tých nohavicek zateplených a nebude žiadna výhra. Čo tie veci na sebe mám? Konečne prestalo fučať, tu je belosť. Aj zuby má byť ale pekné. Ohník horí, za chvíľu si zrobím kávičku. Trošku zohrejeme telo. Už celkom kosa je, tak aj obloha. Tu je pšina, tu je nož. Можешь. No, pohrebka pomaly dohorieva. Ešte toto nechám dohoreť. Poriadne to zahasím. Potom pomaly pojem domu. Však už čas by máme. Za chvíľu bude polnoc. Takže tak po polnoci dačo pojeme domu. Tma je dobrá, takže super.
zajať.